1. marec 2021, smutné obdobie po zime, ale dúfam, že je to lepšie. No a pekný slnečný deň aj včera bol, tak dneska som sa vybral po vyučovaní ešte na Dúľanku. Oproti nám vidíme Košiar, 944 metrov nad morom, ak sa dobre pamätáme, a boli sme tam hore aj zľava, aj zprava. Dolu sme si netrúfli ísť, takže toto sú nejaké košiare, kamená, takže na takomto mieste som presný, bol to nemenej, teraz nedá sa vymedziť. Takže je to nad Dúľankou trošku stupáčik, ale tak ako po obede dobrá rozcvička. Pretroví lepšie, či pozrieme sa na chemické vrchy, ale ten košiar je naozaj zaujímavý a pozrieme sa trošku maličko naľavo, tam je vlastne vidieť aj Lúčivno, ale to je vo väčšej diaľke a toto sú tie Pavelcovo, sa tiež občas staráme, takže uvidím, že kde ďalšie zájdem, ale toto je v každom prípade pohľad na Košiar, nadmorská výška nejakých 576 metrov nad morom, strmé stúpanie, ale stojí to za to, pekný výhľad, len neviem, ako budem pokračovať ďalej, takže toto je záznam z 1. marca 2021.